Ale ostalo, aby sa pustím na rame. Ale bavíme sa kurevníci, sa s nami nemôžete baviť. Ja nahrávam. Ja nahrávam, nahrávam. Sergiu? No ja vydaj sa, vyber si jednu z týchto troch, vieš nejakú? Ne. Prečo nie? Pásne. Ale ja po tebe slúžim. Ale ty spásne, slúžiš po ňom? A ty po nej? Ne, spásne. Všetko, ktorý som si nenechal. Ale on je tak pekný, že ja som ho nechal. Vieš, ja som pekný, a ty si špatný, za to nemôžem. Ja viem. Ja som tvojou hej? Ja som špatná, ja to viem, ale ty tak strašne krátko. Ja viem, že to možno to robí, že sa to nebolí, ale vieš, že to bolí. Tak ale ja viem, že špatná nemôže chodiť s pekným chalanom, tak mola. Mami, že je špatná. Tak keď sa len tak tak ale obecne nemôžeš posúť. 21. 21. Vy môžete mať maximálne 19. Ani to neviem. Ďakujeme. Nahrávam, no. Ale vy máte presne aj s botami. Ukážem ti vodičák? A boty sú dvojročné. Počkaj, ukážeme vodičák, ale netrepala. Ukážem niekoho, To neukážeme. Tu máš. Jajci. To nevidíš nejako. Utekajte, Davi, utekajte. Domov. Poďte sa na stola. Koľko dostal? Ja občiansky odpadnem. No, dvojde. Až na to